Boha. Bobe Martin, do brány! Je tam? To je daleko. Je príjemné. Dva pozit. Ej, a čo mu trebe? Si normálny bohatstvo. Martin, má si padnúť porá, do prdele. Vystrel! Dobre, dobre, výborné. Výborné. Skôr to kop do prdele. To by sa nachystal. Pekná. Pekná. Naši, čo, kde sú všetci? Dobre. A je to brankář. Desina tam uteká. Dobre. Ja som to doteraz nevidel ešte. Čo je zas? Výborné, Urban, výborné! Výborné!
Ale ešte prešli, ale...